Mamy pes, Šarik! On odrizol túto panušťu lekový jazyk! To máte možno, že sa ešte dá prišiť! Budú nimi hýbať a hovoriť. Čo, bojíte sa, že nám povie, čo sa nám zastalo? Inak môžeme doriešiť naše techtle-mechtle. Tak som už rozvedená. Tá rakúska, ona... Je vydatá? Slečnú Sandru som pridelil tebe. Ale že ja ju nechcem. Teraz už viem, že si vás nenechám. Si ku mne milý. Podporuješ ma. Nemocnica. V utorok o 20:40 na Jojke.